Vitajte pri televíznych správach. Po víkende sme pripravili najnovšie informácie. Podľa aktualizácie stránky covid19.rs z dneška o 15. hodine v Srbsku bolo za posledný deň testovaných 9560 ľudí, z toho 467 vzoriek bolo pozitívnych. Hospitalizovaných je momentálne 4571 pacientov. Z nich 171 je napojených na umelú pľúcnu ventiláciu. Bohužiaľ za posledných 24 hodín 9 pacienti zomreli. Minister zdravotníctva Zlatibor Lončar vyhlásil, že sa v Niši ukončujú práce na výstavbe laboratória Vatre Nooko, ktoré vo štvrtok za prítomnosti prezidenta Alexandra Vučiča slávnostne otvoria. Podľa ministrových slov laboratórium začne s prácou v piatok. Je to úplne nový objekt s kompletným vybavením, v ktorom sa denne bude môcť vykonať 1000 PCR testov. Podľa veľkosti toto laboratórium bude druhé najväčšie v Srbsku a najväčším je laboratórium v klinickom stredisku Srbska. Epidemiologická situácia ohľadom koronavírusu v Staropazovskom okrese je zatiaľ zložitá. Každý deň máme niekoľko nových potvrdených prípadov. Z nich niekto je presmerovaný do nemocnice do Belehradu, respektíve Zemunu, a niekto do Mitrovice, povedal pre RTV Stará Pazova epidemiológ dr. Duško Kolžič. V poslednom období sa v troch covid ambulanciách v Starej Pazove, Krnešovciach a Surduku denne hlási spolu okolo 70 pacientov. Ide o pomalý pokles. Epidemiológ apeluje na všetkých, aby nosili ochranné rúška nielen v zatvorenom, ale aj otvorenom priestore, pretože sa tak výrazne znižuje riziko prenosu vírusu. Pripomeňme si, ktoré sú typické príznaky v tejto druhej vlne. Temperatúra je na prvom mestu. Ale nie je obavezná. Nie je obavezná. Jedino pravilo kod ovog vírusu je da nema pravila. Uh-huh. Znači, predpostavljeno je temperatúra, otežano disanje, kašalj nadržani koji ne popušta. Imamo i slučajeve dijareje, znači od digestivnog trakta. Jedino što je zajedničko, malte ne da je siguran znak, to je gubitak čula, mirisa i ukusa. To još nismo imali. U ranijim oboljenjima, znači ovde, i ako nema temperature, ako nema drugih simptoma, ako se pojavi, to već ukazuje na veliku verovatnoću da će da bude u pitanju ovaj COVID. Prezident Alexander Vučič prijal dnes veľvyslankyňu Národnej republiky Číny Chen Bo a opäť jej vyjadril vďaku za podporu v čase problémov s koronavírusom, ktorú Srbsko prijíma z čínskej strany aj vďaka dobrej komunikácii s čínskym prezidentom Xi Jinpingom. Vučiča zaujímalo aj napredovanie a výsledky čínskych odborníkov ohľadom výskumov vakcíny proti korone, a pretože obidve strany majú úprimný priateľský vzťah, veľvyslankyňu zaujímala aj aktuálna situácia v Srbsku, najmä čo sa týka pokroku v dialogu medzi Belehradom a Prištinou. Veľvyslankyňa Chen Bo sa stretla aj s ministrom vnútra Nebojšom Stefanovičom a spolu sa prišli pozrieť na donáciu z Číny, ktorá pre políciu Srbska poskytla vybavenie na preventívnu technickú ochranu a medicínsku ochranu. A prezident Vučič mal dnes na programe aj stretnutie s veľvyslankyňou Izraela Alonou Fischer-Kam a hovorili o rozvíjaní politického dialogu, ekonomickej spolupráci a obidve strany vyjadrili nádej, že v budúcnosti viac izraelských investorov začne podnikať aj v Srbsku. Na špeciálnom súde by sa zajtra malo konať prípravné konanie v procese proti väčšinovému vlastníkovi poľnohospodárskeho majetku Jovanica, Predragovi Koluviovi, a tiež deviatim obvineným kvôli podozreniu, že na pozemku tohto majetku organizovane pestovali marihuanu určenú na distribúciu a predaj. Prípravné konanie sa bude konať aj v stredu a pre verejnosť bude zatvorené. Prítomní obvinení budú mať možnosť krátko sa vyjadriť o vine a určí sa, ktoré dôkazy budú prednesené pred súdom. Potom sa stanoví termín hlavného pojednávania, ktoré bude verejné a na ktorom obvinení budú môcť podrobne predložiť svoju obhajobu. Majiteľa a jeho spoločníci sú zatiaľ stále v cele predbežného zadržania. Len nedávno bolo chytených ďalších 7 obvinených, ktorí patrili k tejto skupine, a medzi nimi aj 5 pracovníkov polície a bezpečnostnej služby. Proti ním vyšetrovanie ešte len teraz začalo. Ďalší dvaja obvinení sú na úteku.
Česku. Pripomíname, že v novembri minulého roka polícia objavila na poľnohospodárskom pozemku Jovanica v blízkosti Starej Pazovy ilegálne laboratórium na výrobu marihuany v umelom prostredí. Schábali tam 649,4 kg suchej marihuany a 65 581 čerstvých bylín, ktoré vážili spolu takmer 4 tony. Na diaľnici E75 v časti Nová Pazova – Stará Pazova sa vykonávajú práce na údržbe cestnej konštrukcie, ktoré potrvajú do 30. júla. V tejto zóne zo smeru z Belehradu na Nový Sad doprava je presmerovaná z ľavého do pravého jazdného smeru, kde sa doprava odvíja obojsmerne. Alternatívnym smerom je výjazd na Nové Bánovce a výjazd na Starú Pazovu funguje po starom, teda bez zmien. Akcia dobrovoľného darovania krvi sa realizuje pravidelne aj v čase koronavírusu, samozrejme s prihliadnutím na dodržiavanie ochranných nariadení. Pri darovaní krvi je povinné nosenie ochranného rúška, pri vstupe je darcovi odmeraná telesná teplota a povinná je dezinfekcia rúk. Z Ústavu transfuziológie Vojvodina vyhlásili, že počas obdobia koronavírusu sa výrazne znížil počet darcov. Momentálne je najviac potrebná krvná skupina A, preto z Ústavu apelujú na všetkých darcov s touto krvnou skupinou, aby prišli darovať krv. Výzva sa týka najmä tých, ktorí majú krvnú skupinu A negatív, ako aj na všetky krvné skupiny s RH negatívnym faktorom. Darcovia musia byť úplne zdraví a posledných 28 dní nemohli stráviť v zahraničí. V Starej Pazove sa najbližšia akcia darovania krvi uskutoční vo štvrtok 30. júla od 8. do 14. hodiny v odbernom automobile, ktorý bude zaparkovaný pred obecnou budovou. V utorok podobne ako dnes jasno a slnečno po celý deň, hodnoty na teplomery od 18 do maximálnych 31 stupňov. Slabúčky vietor bude mať premenlivý smer. A ešte pohľad do meninového kalendára. Dnes oslavuje Marta, zajtra páni s dvoma menami, Svetoš a Krištof. Všetko najlepšie. Ďakujeme, že ste boli s nami pri obrazovkách. Dovidenia zajtra.